ty si pripravíš pre nás drink a ty ho ani sama nevypiješ? Nechutí mi, musím uznať. Keď už ju tam chce nechať. To nie je pravda, dávajú tam so šupkami. To vyzerá jak briketa do krbu pri mne. Kašlo na vás. Pôjde to do koša. Vyzerá to ako šláčka a niečo spálené. Ten dezert bol surový a spálený zároveň. Ale možno, že bude chutiť, vieš ešte mi. Neberte šancu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.